Cievna mozgová príhoda môže postihnúť kohokoľvek. Najčastejšie však našich rodičov a starých rodičov. No, bol som tak ako keby na tréningu a potešilo ma, že som opäť videl pána nášho fanúšika, ktorý nás chodí pravidelne pozbudzovať na tréningy. Nevedela som zahrať na taký špeciálny povrch a on to má na rakete a povedal mi, ako mám na to hrať. A potom ma niečo vyrušilo. Nerozumel som pánovi, čo mi hovorí. Jeho reč bola zvláštna. Slová nedávali zmysel. Nerozumel som mu vôbec nič. Náhla nezrozumiteľná reč je jeden z hlavných príznakov cievnej mozgovej príhody. Vzniká, keď je narušená časť mozgu zodpovedná za reč. Face, arm, speech, time. Fast! Fast Heroes prepája generácie. Deti sa v škole učia základné príznaky mŕtvice a tieto vedomosti vedia využiť v reálnych životných situáciách. I hneď som to povedal mame. Čas je rozhodujúci. Čím viac ľudí pozná včas príznaky cievnej mozgovej príhody, tým viac životov môžeme zachrániť. Pri cievnej mozgovej príhode platí, čím skôr dostane pacient pomoc, tým väčšia je šanca na jeho zotavenie bez trvalých následkov. Deti o tom rozprávajú doma, s rodičmi, so starými rodičmi. Je úžasné vidieť, ako tieto vedomosti deti používajú v reálnom živote. Takto sa zvyšuje povedomie o príznakoch ochorenia v celej spoločnosti. Lekári povedali, že bolo veľmi dôležité, že sme si to všimli včas. Aj my, deti, môžeme pomôcť zachrániť niekomu život. Rozpoznajte príznaky. Konajte okamžite. Zdieľajte tieto vedomosti.